Velo, dámy a páni. Monštrojdi nazdará. Po dlhej době vítajte v X-kome. From the very beginning it was one failed science experiment after another. Even with the advent forces they tried to disguise it, but they're no different underneath all that armor. And now it comes to this, an entire facility dedicated to wiping us out. And not just that, but turning us into what? Some kind of concentrate they're using for God knows. We should have known the elders would return. Jo, Bradford, do prdele, ty musíš mať svoj monológ, zrovna keď začínam video. Dámy a páni, vítajte pri ďalšej epizóde X-komu. Vec je, že toto je prvá epizóda X-komu po dlhej dobe pre mňa, pretože toto je prvá epizóda X-komu, ktorú nahrávam aktuálne po vydaní Dark Souls, ktoré som už celé prešiel. A je to epizóda, ktorej sa vraciam do X-komu asi tak po dvoch týždňoch, takže je vysoko možné, že v tejto epizóde všetci chcípnú, pretože som tak mimo cviku, mám tak nejak menej skilluzu ako obvykle a otázka je, čo tu teraz vlastne máme robiť, pretože ja tak nejak fakt netuším, koľko máme sekundu, musím si dať kurzor alebo toto niekde inde, aby som videl, koľko mám zásob. Zásoby 264. Jak sme na tom? Ja si to musím všetko pripomenúť, pretože ja som fakt zabudol, ako sme na tom po dvoch týždňoch. Pitva Andromedona je 3 dní. OK, vyčistí mimozemské sutiny, to je 5 dní, potom tu máme skúšebná, experimentální, OK, tam niečo máme schod zásob za 14 dní, čo znamená, dokončeme misi v souřade v nádobe Blackside a prostudujte kodex. OK, kodex prostudujeme hneď ako pitva Andromedona vlastne skončí a teraz idem sa pozrieť, na čo by sme sa mohli vrhnúť tu. Navázat nový kontakt, teoreticky tu by sme mohli naviazať nový kontakt. Ja tuším, ja mám taký pocit, že čoskoro sa nám aktivuje temná udalosť, ktorá by nám mala dať vyššie informácie, alebo naviazať kontakt. Jo, toto chcem asi spraviť, že? Ukáž. 80 informácie, nie, to nechcem spraviť, chcem teraz postaviť toto tu, jo. Toto tu chcem postaviť, instalovať rádiové relé. Jakmile to nainštalujeme, tak kontaktujeme Nové Mexiko za 40 informácií. Áno, to som chcel spraviť. Chcel som proste čo najrýchlejšie skontaktovať Severnú Ameriku. Tam mám bonus vždy pripraven. Veškeré osobné bojové stimulanty vylepšení zbraní mohou byť znovu použity. Wow, to je skvelé. No dobre, takže to keby sme mali, tak toto tu za 3 dní teraz inštalujeme, uvidíme, či zatiaľ príde nejaký problém. Aha. Takže tu máme jednu ich facilitu, to je vynikajúce, pretože tu môžeme hneď naviazať kontakt, ktorý bude stať 80 informácií, why? Prečo? Nej, aha, to je táto. Jo, to je táto, ty vole, ja už som sa lakol, že prečo, však tu mám vysielač, prečo tu stojí 80 informácií, to je táto dolna. Jo, 40 informácií, naviažeme kontakt. Pretože vy, keď už miniete tie informácie, tak potom už skenovať nemusíte, len proste ste si kúpili to nadviazanie za 40 informácií. A teraz už to len môžeme kedykoľvek vyskenovať, ale hlavné je, že sme to teraz kúpili, jo? Hlavné je, že sme to kúpili predtým, než nastane ten problém, že tie informácie budú stať dvakrát toľko, čo určite nastane. A vynikajúca správa je, že tuto máme, jo, potvrdí. Vynikajúca správa je, že tuto máme Blacksite, čo znamená, že môžeme znova zrušiť projekt Avatar, kedy sa nám v podstate zachce. Dobre, takže máme ďalšie jedno zrušenie projektu Avatar zadarmo, čo je vynikajúce. Tu máme jedno zrušenie zadarmo, tu máme druhé zrušenie zadarmo. To znamená, že máme minimálne 2 až 3 mesiace úplne v pohodičke, bez toho, aby sa projekt Avatar spustil, čo je vynikajúce. Takže ideme, postavíme toto rádiové relé, skvelé. 75 zásob. Aha, pitva Andromedona, ukáž, poďme sa pozrieť. No, máme tu nástražnú minu, neviem čo presne robí nástražná mina, díky. Použitie vysoké kvality senzoru sa mina sama odpáli, akmile niekto vejde do dosahu výbuchu, udelí masívne poškodenie ako cíli, tak okolí. Čo mi príde ako totálna píčovina, neviem koľko síce to uberá, ale
keď si to tak zoberete, nabehne ma tam jeden nepriateľ a až vtedy sa aktivuje. To znamená, že vždy to zasiahne v podstate len jedného nepriateľa, pretože toto je ťahová hra, oni sa neposunú naraz, že jo? Tí nepriatelia, oni sa posunú proste po jednom. Vždy to zasiahne len jedného, takže na čo tá mina je dobrá, aktuálne presne netuším. Tu máme. Cena, jeden úkryt mimozemských dát, čas použití 4 dní, čože, nechápem. Rozebrání sektopoda, pitva chrysalida alebo psionikov tu máme. Ja chcem asi, viete, že by sme tých psionikov už konečne vyskúmali. A viete čo, poďme konečne na tých psionikov. Poďme konečne na tých psionikov, pretože tých už odkladám strašne dlho, ale vec je, že ja psionické jednotky moc v XCOME nemusím. Akože oni sú super silné a čo som čítal, v XCOME 2 sú nehorázne OP, ale vec je, že ja radšej zostanem pri našich klasických vojakoch. Dobre, to by sme mali príjem, ty pičo, ten príjem, 700, pozrite sa, za koľko nám to padne? Za 11 dní budeme mať krásnych 700 zásob, čo určite sa úplne oplatí, super mega skvelé. No počkaj, ale ja som teraz, nemáme vyskúmané náhodu tu niečo? Ne, experimentálna silová zbraň, počkaj, to je čo? Ani neviem, čo sa teraz presne skúma, ale to je jedno, to je jedno. Budeme veriť tomu, že keď som to hral naposledy, tak som dal robiť dobré výskumy, pretože ja vážne netuším. No a teraz naviažeme tento kontakt, ktorý nás stále bude stáť len 40 informácií. Commander, we've utilized all of our available communications capacity. We can't establish any new contacts until we upgrade our systems. Jo, naviažeme toto tu. Tým pádom sme už za to zaplatili. No a teraz ona nám hovorila niečo o tom, že... energetické relé, jo, tu je energetické relé, laboratoř, tu je dílna. A ja som tuším chcel, jo, stredisko odboja. Wait a second, nestával som náhodou nejaké stredisko odboja, alebo to som stával toto energetické relé? Ja si teraz není istý, čo som stával a čo som nestával, ale toto stredisko odboja, to nám pridáva dosť veľa kontaktov, čo je skvelé. Jo, ja by som sa vlastne k tomu dostal, keby som nenadviazal kontakt tam v tej Afrike, ale to som potreboval nadviazať. Takže, teraz čo spravíme je, že sem... Jo, tu máme energetické relé. A sem by sme mohli... dať práve to stredisko toho odboja, až budeme mať zásoby, ale to bude ešte chvíľku trvať, než budeme mať zásoby. Ale to teraz netreba, to nie je dôležité. Pretože myslím, že už len z týchto dvoch fabrík, jo, máme projekt Avatar zastavený na dosť dlhú dobu. Čiže vlastne teraz Nové Mexiko alebo Afrika. Čo chceme skenovať prvé? Afrika náhradne dielie čo? Skúsený som znížený o 50%. Asi toto by som rád zoskenoval, jo. A uvidíme, čo sa zatiaľ stane za tých 5 dní. A máme tu niečo nového. Do prdele. Prielom. Okej. Za chvíľku už tu máme 6 políčok na Avatar projekte. To budeme musieť nejak znížiť, ale... Hovorím, teraz nás to nejak extra netrápi. Teraz najprv v prvom rade... A obdržený nové cíle. Pro partizánskou operáci proti prohľadnou cíle. Poďme sa na to pozrieť. Aha, tu to máme. Dobre, veľmi ťažká západný Ázie je operácie Spider's Tank. Nejaký špecialista, to ma moc netrápi popravde špecialista. Inžinier. Jo, toto je tá mimozemská šifra. Tuto máme čo? Tuto máme skrytá událosť, takže to nebudeme robiť. Tu máme 108 informácií, jo. Tých 108 informácií by nám teoreticky pomohlo... Veľký prúlom. Toto musíme zastaviť. Veľký prelom musíme zastaviť v každom prípade. Plus navyše dá nám to 107 informácií a je to veľmi ťažká obťažnosť. Čiže budeme sa musieť hodne snažiť. Získaj sa predmet ze sídla odboje. To není dobrá vec. Ale ja čo som pozeral, evidentne sa fakt dá s tým gremlinom hackovať. By sa mali dať hackovať tie jednotlivé nepriateľské zariadenia, takže je dosť divné, že to vtedy shooter nevedel. Jednoznačne, dámy a pani, elitný dôstojník, ťažký mech, elitný lancer, archon, nepřítel, neznámy. Čože? Čiže stále tu môže byť nejaký neznámy nepriateľ. Elitný voják, Andromedon, Viper. Dosť nepríjemná sebranka.
Jednoznačně, ale ideme na to. Ideme na to, dámy a páni, a poďme im troška nakopať prdele s mrďákom. Prielom si nemôžeme dovoliť. Zatiaľ čo fabriky, ktoré vystávajú, si môžeme dovoliť, pretože tie vieme zrušiť. Prielom si dovoliť nemôžeme. Takže, čo tu máme? Čo tu máme? Jo, tu máme jeden flash. Tu máme takéto veci, takéto veci, takéto veci. Nemám merhy náhodou upraviť. Výzbroj. Nemám merhy náhodou. Zbroj war je čo? Nie, to je tá ťažká zbroj, že? Táto zbroj war. Zbroj hnevu. To je ktorá? Jo, to je tá, čo sme chceli, že jo? Ja, to je ona. To je tá zlepšená zbroj toho, čo sme mali teraz. Čo to bolo? Pavúča zbroj zlepšená má hák, plus navyše ešte nejakú špeciálnu schopnosť. Čo je totálny masaker. Úhyb, pohyblivosť, životy, mierenie, paráda. Skvelé, skvelé, skvelé. Môže byť. Dobre, merháčovi sa toto určite bude strašne páčiť. No a ešte tu máme pre niekoho veľmi špeciálnu zbroj, ale pre koho neviem. Že by sme to dali... Počkať. Keď to dáme osobné bojové stimulanty výzbroj a keď mu dáme zbroj strážcu... Ne, zbroj strážcu, ale zbroj war. Zbroj strážcu dá plus 6 a brnenie plus 1. Zbroj strážcu dá plus 6 a brnenie plus 2. Čo je úplne uchylárna. Takže určite toto... O, sakra, ty pičo! Ty môj tiket! Caj, som dúfam, že sa ti nová zbroj páči, pretože je super cool. No a čo to tu máme? Raketomet? Počkaj, takže... Aha, jasné, táto zbroj nemá ďalší slot otvorení, to je aj nevýhoda, ale za to má raketomet. To znamená, že teraz tu máme granát a raketomet, lenže tým pádom musím dať niekomu druhému... Tým pádom musím dať niekomu druhému túto beaconu. OK, dobre, paráda. Holy crap, ale Tyson, ty vyzeráš super mega ultra cool. No dobre, takže títo dvaja tu v našom týme majú super zbroje. Uvidíme ako ostatní, čo im naháčem ostatným, uvidíme. Ale jednoznačne je to super. Dobre, takže dámy a páni, ešte by sme mohli upraviť túto shooterovi, pretože viem, že nemá vylepšenú zbraň shooter, takže by sme mu mohli niečo dať. Máme tu nejaké možnosti. Udelí na okamžité zabití cíle, autonabíječ alebo pokročilá hlaveň. Strela, ktorá mine stále spôsobí cíli 2 body poškození. Čo máme 2? Pokročilé hledí. Zvýši přetnosť o 10%. To by sa mu asi šiklo, toto pokročilé hledí. Takže tomu určite dáme, jo. Pokročilé hledí, tu máš. Predsa len to mierenie je veľmi dôležité. A druhý dostupný slot, skvielá hlaveň. Strela, ktorá mine stále spôsobí cíli o 3 body poškodení. Pokročilý autonabíječ. Máme tu ešte niečo, čo máme 2. Autonabíječ, klasicky. Jo. Takže to vlastne nestojí žiadny akčný bod prebitie. To by mohlo byť dobré na trebár z tých, na kodexov, že jo? Dáme sa zatiaľ auto nabíjať. Za chvíľku aj tak objavíme Ameriku, a budeme tieto upgrady môcť bez problémov vymieňať, bez toho, aby sme ich zrušili. Takže, jop, toto, skvelé. A ostatok čo má? Viete čo, popozeráme asi všetkých. No jasné. Rozšírený zásobník a čo ti dáme? Výstřel vojak šanci, že strela nebude stať žiadny akční bod. Alebo tu mal niekde tie... plus dvojka. Počkať, keď takto zasiahne. To, že nezasiahne, ale zasiahne s tými plus 2 bodmi. Tak stále to dá roztrhanie. Pretože to by bolo úplne geniálne, keby to stále dávalo roztrhanie. Vyskúšam mu dať tú pokročilú hlaveň. OK. No a 300 máš čo na sebe? Ty máš čo v tej zbrani?
Jo, ty tu máš nejaké veci, takže tebe to zatiaľ meniť nebudeme, sice sú slabšie, ale nevadí. Inak možno ste si všimli, že Tris som dal konečne preč monokel, hurej! Neviem, prečo ste kvôli tomu robili taký bordel, ty vole, mne sa osobne strašne páčil. No a upraviť zbraň ešte tu máme niečo. Jo. Takže tu dáme asi čo? Zvýši přesnosť, pokročilé hledí. Nemáme tu nejaké normálne hledí. Pretože pokročilé hledí asi budem chcieť dať potom Merhimu, že jo? Keď sa to bude dať vymeniť. První přebití zbraně stojí žádný akčný bod, alebo skvělá hlave niečo. Jo, poškodenie, 3, laserový zameriavač, šance na zvýšenie, opakovač. Autonabíječ, pokročil laserový zameriavač, pokročilý hledí, pokročila jemná spouš. Áno, toto môžeme vyskúšať, jo, Makuliusovi dať. Makulius má aké schopnosti? Makulius má tú salvu, že on môže strieľať dvakrát. To znamená, že mu by sa možno tá pokročilá spúšť šikla. OK, takže tomu dáme. A pokročilý autonabíječ. Všetci zbraň nestojí akční body, skvelá hlaveň. První dve přebytie nestojí, ale na tu máš. Dobre, máme to ako tak vylepšené, dámy a páni. Sme motherfucking ready na to, aby sme nakopali nejaké alienské prdele. Let's go! Dúfam, že všetci majú to, čo majú mať, kurňa fix. Jo, teda, keď to veď sa im páči. Ty piče, aký je Tyson obrený, jak taká kurva. Skyranger deploy! Let's go! A jako máme tu docela hustých nepriateľov, to je problém. Apparently they've stumbled on the location of an advent data vault storing files critical to the aliens' latest project. As far as we can tell, hostile forces also picked up on the signal and they weren't about to leave anyone from the resistance alive. We're going in to sweep the site, eliminate all hostile forces and find the assets. Do prdele. Zase. Zase to bude musieť, nejak začne misia na sekundu rozseknúť. Kurňa! Ach. Ten prelet cez tú budovu. Skyranger má tiež zaujímavé noclip technológie. Menace 1-5, we've got a bead on the Advent data vault near your position. Be advised, self-detonating charges are in place at the target. Move to disarm and extract the package before its contents are destroyed. No, dobre, OK, sme späť. Sorry za to, musel som zase niečo skontrolovať. Takže, čo to tu máme? Čo to tu máme? Tu máme docela serióznu vyvýšenú pozíciu, ktorá by mala mať krásny výhľad na práve... Počkaj. Na akej výške sme my? Jo, tuto máme vyvýšenú pozíciu. Sem, keby sme sa zašili, sem hore, by sme mali krásnu vyvýšenú pozíciu, ako vravím, na tento data vault. Lenže vec je, že čo všetko nájdeme po ceste, jo, to je problém. No, jednoznačne, tuto máme Tris, ktorej som dal prezvuku Firebitch, pretože si to sama želala, inak by som to nikdy nespravil, ale tak ty vole. V komentároch mi povedala, že je to OK, takže som jej to dal, že jo. No, to je jedna vec, ale ako sa dostaneme si sem hore, sa dostaneme bez problémov. Ono je docela tma, jak v prdeli. Ačkať, skúsim ísť. Máme 8 kôl do zničenia kontajneru, takže to je docela problém. No dobre, 3 zasi posunieme sem najprv. Šmudy ples. Žiadny nepriateľ zatiaľ na obzore, čo je vynikajúce. No, a túto tento... budem sa snažiť hacknúť tam tú píčovinku. Ja, pretože to by mohol skúsiť teoreticky shooter. Jo, dá sa to. Vyskúšame. Keby sa to dalo hacknúť, tak môžeme touto stranou ísť, že jo? No, ideme na to. Počkaj. Ne, nejdem na to ešte. Najprv sa so všetkými presuniem na určité pozície. Ty vole, počkať. Čo je toto? Táto štítová zeď. No ale viete, čo sa mi páči, tento raketomet. Holy crap, to má dosah.
A nemá to taký AOE účinok a hlavne nemá to ani taký damage jak tie granáty, ale to nevadí, to nevadí. To máme v podstate štvrtý granát, jo, takže to je docela masoxík. No, potom samotný merháč. Merháč je taká najsilnejšia killerovacia jednotka celej našej skupiny Alfa, takže toho dáme zatiaľ sem. Jelikož nevidíme žiadnych nepriateľov, tak je to v pohode. Jo, teraz Zelosumák, jo, všetci pôjdete sem, všetci pôjdete na tieto pozície. Ja potom pravda, že v Koxo, keď som teraz mal ten skener, tak by som mohol zistiť, že či tam niekto aktuálne je alebo není, ale bohužiaľ skener sme vyhodili, pretože Tyson má teraz raketku. No a teraz ideme ako vravím na to haxlovanie. Dúfam, že to vyjde, dúfam, že to kurňa fix vyjde. No nemusí to výjsť, hlavne sa ideme teraz presvedčiť, že čo tam môžeme nahaxlovať, jo, koľko percentnú šancu na čo máme. A máme 100% šancu získať ten malý množstvo mimozemských slitín, plus navyše dáme dole ten samotný stĺb, že jo. Alebo nedáme, ja som si teraz není istý, ale to by malo zničiť ten stĺb. No, začneme hackovanie. Pravda, že? By som asi možno dal aj tu 54, úspech, malý balíček slitín, super. Vynikajúco, takže to máme hacknuté. A dalo to dole, alebo nedalo to dole? Ja teraz fakt neviem. Ale s ostatnými sa asi presunieme sem. Jo, so zvyskom sa presunieme sem. Teraz je problém s tou Triz, ja fakt neviem, že či ju... Pošleme ju zatiaľ... Ale je to dosť o hubu toto. Pošleme ju sem. Pošleme ju sem zatiaľ a ostatných pošleme za ňou. Ostatných pošleme pekne krásne za ňou. Jo, tu by to malo byť v bezpečí, myslím. A pošleme ho sem, nech sa kryje. Čo to bolo? Neviem, ale vyzeralo to veľké. No, Triss, čo ty teraz? Pošleme ju hore teda. Pošleme ju hore a riskneme to. No čo nám iné asi veľmi zostáva, asi nič myslím si. Takže Triss, ty sem hore. Stále nikoho nevidí, chvála Bohu. To je dobré, to je dobré, to je dobré. A tým pádom my môžeme začať nejaký príjemný útočík, takže všetkých môžeme vlastne poslať teraz hore za Triss, že jo? Všetkých môžeme posrať hore za Triss a budeme mať tým pádom výhodu obrovskej vyvýšenej pozície. Jo, ale už som sa lakol, že ide preletieť cez to okno. To mi ma fakt mrdlo. No a v ďalšom kole budeme asi útočiť, asi určite budeme útočiť v ďalšom kole, takže ostatok pošleme sem, jeden. Dobre, krása. Tuto máme Makuliusa, toho pošleme sem. No a rozmýšľam, či sa potom chcem pohnúť ešte z Triss, ale asi sa nebudem chcieť pohnúť z Triss, pretože... to by ukončilo naše kolo a nepriateľia, keby si nás v tej chvíli všimli, tak by mali free ťah, že jo, takže to určite nechceme. Dobre, šútra dáme sem. Ježiš, ja som ta šútra aktuálne nemal dávať, že? To som kus retarda. No Merhy, typ... A počka, Merhyho vlastne by som mohol dostať hore bez problémov teraz. Tak správne viem. Keď ho dám sem Merhyho a použijem uchytenie, sa dostane sem hore. Jo. Tiepe, čo to bolo luxus, hej, toto? No, a Merháča môžem dať tým pádom niekde na túto pozíciu. A tu si počká. No a teraz, ako vravím, no nebudem nič ďalšie robiť. Á, tu máme mimozemskú aktivitu. No, a teraz sa ide na to. Teraz sa ide na to. Teraz musím... Kam dostaneme Triss?
sem zatiaľ. Alebo pôjdem rovno až dole. Zatiaľ sem do rohu, aby videla, čo je pred nami. Aha. Tu máme jeden elitný tým, ktorý je krásne pod nami, to znamená, že dostanú krásny rekt. No a čo tu máme ďalšie? Máme tu ešte nejaký tým? Nie, nevidím tu žiadny ďalší tým. To je dobré, to je dobré. Takže asi začneme pekne krásne teraz útok. Otázka je ale ako ho začneme, pretože keď pôjdem sem, ja sa obávam, že tu bude ďalšia skupina, jo? Ja sa obávam, že tam bude ďalšia skupina. Takže toto nebude zrovna ideálny stav teraz. Jo, tade to vidia. Dobre, že som sem takto ďaleko neišiel, pretože odtiaľ to tí smradi vidia. Počkaj, shooter nakoniec nemá dosah odtiaľ, to čo? Počkaj, keby sme ho dali sem. Má dosah na nepriateľov odtiaľ? To ne, nemá. Odtiaľ to nemá, ale on vie ísť až sem shooter, to je vynikajúce. On vie ísť až sem. Že ho dáme sem. Uvidíme, či tu nájde nejakých ďalších nepriateľov. Dobre, má jedného na muške. Kašne, no jedného má na muške. OK, to je ten elitný dôstojník. No a fakt rozmýšľam, že jak to teraz najlepšie spraviť. Pretože problém je, viem tam hodiť granát. Jo, viem odtiaľ to hodiť granát pekne krásne bez problémov, jo. To není problém, ale ostatní budú mať troška problém. Mary ho potrebujem na pozícii správnej nejakej. Mary by sa na nejakej správnej pozícii určite šikol. Ja neviem, s kým začať totiž, toto je problém so mnou stále vždycky, že s kým začať, jo. Ale asi by som mal začať, jo, s týmto. Kyselina a damage. Toto by im mohlo spraviť docela seriózny bordel s nimi. Že asi idem na to. Odtiaľ to, jo. Krása, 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 krása. Poleptanie kyselinou. Dobre. Otázka je, čo teraz tí retardi budú... Oni tam stoja. Are you fucking kidding me, mate? Tí kokoti tam stoja, áno. Tí retardi tam vážne stoja. A nič nerobia. OK. Váš pohreb, páni, váš pohreb. No, takže, jak to teraz ale vyriešiť? Najlepšie. Shooter, ty máš výhľad 100% na toho dôstojníka, takže toho by si mohol zabiť. Nemáš výhľad na niekoho druhého? Ne, nemá. Ja by som ideálne... Jo, tento chcípne. Tento Stun Lancer asi chcípne v ďalšom kole. Ale asi to nechcem riskovať. Takže, čo prvé spravíme, že pošleme merháča. Merháč, odtiaľ to budeš mať nejaký výhľad na niekoho. Ne, ale odtiaľ to budeš mať úplne na všetkých. Odtiaľ to budeš mať na nikoho, na nikoho, na nikoho, na nikoho, úplne na všetkých. Ja odtiaľ to bude mať Merhy výhľad úplne na všetkých. Takže keď pôjde teoreticky merháč sem, aj keď bude úplne odkrytý, tak to úplne nevadí, že jo? Pretože má teraz bleskové ruce a krásna 100% šanca úplne na všetkých, takže to je luxus. Otázka je, koho sa chcem zbaviť, jo? Otázka je, koho sa chcem zbaviť. No, teraz nemusím strieľať potom poručíkovi, alebo jak sa volá, pretože ten ma netrápi. Jo, teraz musím v prvom rade dať stúl len sraz bleskovými rukami, že pod na to merhy. Teda nie Stun Lancer, myslím tohoto robota pojebaného. Jo, presne toho som myslel. A počkať, vlastne Merhy nebol odhalený, že jo? A to nevadí, Merhyho aj tak chceme vždycky odhaleného. No a teraz zaútočíme, no teraz Merhy mu zatiaľ necháme ťah, necháme to tak. A presunieme sa sem s ostatnými. Kto má ešte ťah, jo? Torch alebo Zelosu má ťah. Makulius má ťah, takže Makuliusa by sme mohli dostať sem, pretože chceme ich povýšiť, že jo, chceme ich povýšiť. V prvom rade, počkaj, Tyson je povýšený? Ne, Tyson ešte není povýšený, takže Tysonovi určite chceme dať kill. Ak sa bude dať, ne, Tyson tam už hodil grana, takže ten kill mať nebude, bohužel. No ale kto by mohol mať kill, bude určite Makulius. Odor.
má 100%. No, mohl by si zabít toho ťažkého mecha, to by bolo úplne najlepšie. Krásny damage, úžasné. Dobre, ťažký mech dole, je bez problémov. A ešte nám tam aj niečo padlo, presne o tomto hovorím. Smrť z výšky. Počkaj, on má vlastne tu smrť z výšky, ja som úplne zabudol. Makulius má vlastne smrť z výšky a ešte aj salvu. Makulius môže útočiť toľkokrát, že sa z toho jeden poserie, jo? Takže vlastne on môže ešte útočiť. Pretože má salvu a ešte sa môže aj pohybovať, no to je úchylár na toto. Takže Makulius, čo keby si zabil aj tohoto kapitána, to by bolo teba strašne milé. Len Makulius sa stáva troška iný killer s týmito jeho schopnosťami. A on ešte stále môže hodiť granát. Dva útoky granát a ešte má zo zbrane šancu, že ho to nebude nič stáť, žiadny akčný bod. Ty vole, Makulius, ty sa začínaš troška malinko... Ty začínaš byť malinko troška killer, hej. Jak si predtým killer nebol, jak si to predtým dojebával s tými... No počkaj, s tými trafami, tak teraz začínaš byť malinko killer. 100%, oh je, kámo, ty ideš dole, čau. Co tam aj nemusel stať hádzať ten oný, ten kyselinový granát. Jak som ich poriešil, jak malých chlapcov. Počkať, aj Zelosu má smrť z výšky? Are you fucking kidding me, mate? Aj Zelosu má smrť z výšky? Čo vám to mrdá? Odkedy? OK, prebi to. No dobre, Makulius, ty si to prebil teraz. Koľko má prebovať ťahov Makulius? Hej, ten Magor vystrelil. Druhýkrát vystrelil. Počkaj, on má vlastne to automatické prebíjanie. Aha, jasné. Ale to je nenormálne veľa ťahov, čo Makulius môže robiť. No a dáme asi Overwatch. Dvakrát vystrelil a ešte môže dať Overwatch. OP jak prasa. No, teraz Triss. Triss. Teraz to bude nepríjemné, pretože holka. Musíme ťa dostať asi sem dole. Jo, počkaj, jak ďaleko je tá krabica? 6 ťahov máme, za chvíľku len 5 ťahov. Čo je nepríjemné a tá krabica je dosť ďaleko. To je pičovina. Rozmýšľam, kam Triss poslať, či ju pošleme až sem dole. Asi budeme musieť. No, pošleme ju až sem dole. Nemám inú možnosť. Dobre. Shooter, ty. Ty brácho, ty tu na tento ťah zostaň. Ostatek. Jo. Asi idem sem dole so Zelosumom. Alebo viete čo, zatiaľ mu dá len prebitie. A uvidíme, ako sa to vyvinie celé. No a Merhity... Overwatch. Dobre. Tak, čo včil, dámy a páni. Takže, Triss musí ísť, pravda, že dopredu. Tam není veľmi o čom. Triss musí ísť dopredu. A vec je, že musí sa postarať o tú bedničku. Jakmile sa postaráme o tú bedničku, ježiš, a Triss sa prezradí, keď tam pôjde dovnútra. No do prdele, to není dobré. To fakt, kúrňa, fix není dobré. Triss, poď o jedno ďalej. Vole, Triss to má vždycky tak na... Trojarchoni, to si robíte piču zo mňa. No toto nene. Dostrelí tam aspoň niekto na tých kokotov. Pravda, že nie. Jediné... Neviem, že by sa to nejak podarilo Tysonovi s tou jeho raketou. Neviem, či sa to dá dať alebo nedá dať, ale... Jo, že by som ich odtiaľto nagroval, o tom hovorím. Ale to aktuálne sa dá, lol. Že by som to spravil? Why the fuck not, mate?
Taky rekt. Piča sa mi ľúbia, jak tí civilisti proste lezú a nemajú s tým problém, jo. No, takže Triss máme tu. Triss je v docela dobrej pozícii. A teraz musíme zlikvidovať tých Archonov, jo. To je teraz najdôležitejšia vec, čo musíme spraviť. Odtiaľ to by mal dostrel, jo. Merhi má dostrel, pravda, že na všetkých týchto pasbrdov úplne bez problémov. Počkaj, teda minimálne na jedného a druhého, že jo. 90% na šanca. 92. No, teraz musím zistiť, jak to najlepšie spraviť. Kde sú tí Archoni teraz? Jeden je tam, jeden je tu a jeden by mal byť niekde tu, čo si pamätám. Takže... Tyson už nemôže ísť, to je problém. A kto má ešte návnadu? Triss má návnadu, takže to by bolo... Ak sa ich nepodarí zlikvidovať na toto kolo, čo sa asi nepodarí, tak Triss tam potom hodí návnadu. Jo, tak to presne spravíme. No, s kým chceme zaútočiť s prvým? Odtiaľ to nebude mať dostrel, odtiaľ to nebude mať dostrel. Že by sme išli na Overwatch? Že by sme skúsili návnadu a išli na Overwatch? A zostal... No. Jak to spraviť? Jo, Triss môže dať návnadu vždycky na konci, to není problém. Takže Maculius, ty poď sem. OK, teraz máš dostrel na koho? Na tamtoho Pancharta a na tohto Pancharta. Keby si tohto bastarda trafil, tak by to bolo úplne najlepšie na svete, jo. Keď ho netrafíš, tak to bude o čosi horšie než najlepšie na svete, ale tak čo narobíme, že jo? No a ty, Zelosum, ty poď... Sem odtiaľ dotrafíš toho jedného bastarda, že? Jo, počkaj, viete čo, najprv dáme Zelosuma, pretože ten má auto-targeting. Ten má holo-targeting. Že ten ide 79 na tohto. Keby to trafil, tak by to bolo skvelé. Že by sme išli dash kulek. To je 100% šanca. Why the fuck not, son? Get wrecked, bitch. Vyzerá tak, že začína byť nasraný. Jeden sa mu aj nečuduje moc. No, takže ten je dole a teraz. Tuto máme dežkulek, ne, tuto nemáme dežkulek, ale máme tu 84 na tantoho. A na tohto viem dostreliť, jo, na tohto aktuálne viem dostreliť, LOL. Are you fucking real, mate? Chceme to tam hodiť. Ale asi áno, why the fuck not, son. Granát to máme tak či tak, ti prdele, takže poďme tam jeden mrdnúť. Ohohohoho! Dobrý večír! Jo, len to bude teraz nasraný. Triss je zatiaľ v pohode. No a ja som zvedavý, že čo teraz, jo? Teraz by som mohol dať... 90 a posledný... Elitný vojak? What the fuck? Who is this shit? Čo to robí tento kokot vzadu? No, som si aktuálne nevšimol. Séria. Hej, že by sme dali sériu. Počkaj, koľko máme percentné šance? Tam je 100, tam je 90. Mary uberá 9 až 11, to znamená, že séria ich... Tohoto rozmrdá séria, určite 100%. Tohoto možno rozmrdá séria. Tohoto... Well, keby som ho trafil, tak by to bolo docela srandovné. Merháč, čo ty teda, Merháč, čo ty, čo s tebou? Takže dáme mu sériu, dáme mu sériu, why the fuck not, son? Ideme na to, jo, neviem, čo si povedal, ale bude to pekné badaboom. Okej, jeden párchon v prdeli. Cíl neutralizírat. Jo, presne to som chcel povedať, ja.
Seal neutrally disruptively. Badabum, zap ho! Kurva, zap ho! Jo, paráda. No a věci, že či chce zabíjat ještě stále tohoto vzadu, protože to tam vyzerá, že on je úplně mimo nějaké skupiny druhé, ale tak prečo, kurňa? Mary, do píči, ty vrak! Mary, ty vrah pojebaný. A ještě, keď už to tu máme, tak spravíme toto, jo? Keby se se náhodou ten Archon jeden chcel nabehnout. Takže to spravíme. Šutra dáme sem. Rovnako mu dáme Overwatch na toho Archona. Jo, Tris dáme Overwatch. Protože tu je ještě ten jeden Archon a ten teraz nabehne, podle mě. Kam jde ten kokot? Může mi někdo vysvětlit, co se děje? Já tak nějak nemám šajnu, co se kurňa fix děje. No, já teda nevím, či chcem hýbat Stris, alebo nie. Věc ale je, že keď jsem tento loot, tak někoho musím poslat dole. Docela nutné. Koho? Makulius, riskneš to, tyho vado. Makulius, pod tyho vado, riskni to. Chceme loot. Chceme určitě loot. Pokročila hlaveň, skvělá obratnost. Menace 1-5, this is Avenger. We have positive confirmation of the target package. Move to acquire. Problém je, že já nevím, kam mi odletěl ten vyjebaný Archon. Jo, to je průser. Tris, keby si išla troška bokom a třeba nepredazila to sklo, bol by som ti strašně vďačný, cica. Sem. This one is uniquely graceful compared to some of the other species we've seen. It also gives off very strong psionic readings. Oh fuck. Jak to, že Tris nezbadali? A čo to kurva fix je? Oh, šajte! I don't want this shite anymore! No. Tris. Kurva, Tris sa odtiaľ to nemôže pohnúť. Toto je problém. Elitní voják. 75 na Gatekeeper. Interestingen. A do píči. Som docela v sračkách teraz. Som docela v sračkách, dámy a páni. Docela v seriózných sračkách. Povedal by som malinko. No, jak to spraviť? Merhy, ty. No, jediné, že by sme... nemá tam dostrel. Jo, nemá tam dostrel. Odtiaľ to nemá tam dostrel. Odtiaľ to má tam dostrel. A mohli bychom ho tým pádom aj naagrovať. Keď ideme sem. Skúsime to. Poďme. OK, Tris bola odhalená. Ale... si pičo, koľko to má pre Boha života? What the hell? I don't like this shit anymore. Nemáme dash gulek, to je problém. Nemáme dash gulek, ale... dosť malá šanca, kurva. Že by sme ho proste vyhodili do luftu. Ale zase, ne, so Zelosumom nemôžeme vyhadzovať do luftu, pretože Zelosum musí dať... jo, počkaj, kto má teraz? Návnadu má Makulius. Jo. A Tris. Takže Zelosum, ty normálne zaútočíš, brácho. Normálne zaútočíš a skúsiš to zabiť. Ne, neskúsiš to zabiť, ale skúsiš to aspoň prosím trafiť. Čokoľvek to je, straf to. Please! No. A roztrhanie na to asi nefunguje, čo? Keď ho netrafím úplne presne. Ne, nefunguje.
Počkej, Maculius na to dal ten... Dal na tohle zaměřování, alebo nie? Já teraz totiž to nevím, ukáž? Jo, je to na tom, dobre. Dobre, je to na tom. Ovšem, čo teraz? Já potrebujem zrušit tu zbroj. Já tomu nutně potrebujem zrušit tu zbroj, takže... V prvom rade, deškulek... Na tohto pancharta. Asi. Ukáž, koľko percentu šancu má takto 69, takže deškulek je jasný. Na tohto bastarda. OK, prostrelené brnenie, skvelé. Jo, to jsme chceli aktuálně trafiť brnenie. No a tu máme koľko percentku? Len 54, takže tam půjde jasný granát. Tam půjde jasný plazmovec. Dobre. Má jedno brnenie ešte. A docela do života jsme mu už dali dole, čo je skvelé. Tris má návradu, takže tu hodíme na konec. Ale najprv sa ujistíme, čo teraz s nimi. Koľko by ubralo toto? Já absolutně netuším. A normálna strela je 91% šanca. Merhy, čo ty? Vedel bys to dať dole teoreticky? Podľa mňa nie. V tomto kole prostě s nimi nevyjebeme. Takže... Merhy, ty len zasiahni. Jo. Krásných 7 poškodenia. Jakože vyjebali by sme s nimi, keby 3 zautočila, myslím si. Alebo... Tris, koľko percentnú šancu máš? To je malá, to nebudeme riskovať. Takže čo teraz spravíme, že normálne sem hodíme návnadu a hotovo. Čo najbližšie k tomu bastardovi ideálne. Ty vole, toľko málo života má tá návnada, to fakt? Čo taký kanon? Ta návnada to prežila? Ta návnada to prežila! Holy crap, ja už som sa lakol, že ta návnada to neprežije. Ono je tu ešte ten Archon, že? Posily, of course, pravda, že posily. No dobré, čo teraz? Musíme sa pripraviť na posily, to je dosť dôležité. Neviem, aké posily prídu, ale Tris by teraz mala... ...ať sa pokúsiť hacknúť toto, že by... Ukáž, aké šance majú ostatní? Tuto nemáme šancu na útok, ale Merhy by to mohol dokončiť. Merhy by to mohol dokončiť na túto gulatú pičovinu, ak sa mu to podarí. Teoreticky ešte môžem spraviť jednu vec a to je pekné badabum medzi nich obidvoch. Čo im docela pomôže k nepríjemnému dňu. Takto? Jo. Fuck you bitches! Tu máte granát na privítanie. Mám tých granátov docela dosť, takže si užite, mám aj pre vašich kolegov zbrdiť. OK. Paráda. Troška mi to začína sekať, pretože asi príliš veľa explózií. Explosions. No a... Čo teda s tebou, Tris? Ja tohto viem dať, jo. 80% len. Jo, malý kryt, aha. A s týmto bude mať koľko? 70% s dvojitým výstrelom. A to by mohol zvládnuť niekto druhý, toho by mohol treba zabiť Merhy, jo.
s 88%. -kou. Merhi, prosím ťa, traf to. Počkaj, alebo viete čo? Viete čo? Ne, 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 ne. Najprv tam dáme od Zelosuma. Ne, Zelosum tam nedá nič, pretože nemá holotargeting aktuálne. Ale mňa by zaujímalo, kde je stále ten pochcaný Archon, jo? Ten má to, že to pekne vytáča. Koho tam mrdneme? Odtiaľ to bližšie bude mať dostrel? Ne, nebude. Že jedine Merhi asi, si myslím. Že tam má príjemný dostrel. Takže... 88... Čiže, jaké skilly má Triss? Triss má tu nedotknutelnosť, má nezastaviteľnosť, stínovou chůzi a šízra. Takže, ak to trafíme s Triss... Dve 70-ky, ale to nemusí výjsť. Tie dve 70-ky stále nemusia výjsť. Takže najprv vyskúšame normálne merháča. Prosím, traf to, brácho. Vynikajúco. No a stále neviem, kam zmizol ten posledný Archon, jo? Merhi, ty teraz prebiješ, pretože sa nám blíže ďalší skurvisíni. No a Triss, ty, nabehni sem, prosím. OK. Naxorzuj toto. Počkaj, viete čo? Skrytie dáme. Jo. Naxorzuj toto. OK, čo to tu máme? Pri selhání žádný efekt, příjem regionu je zvýšen o 25. Shit. Toto by sa možno šiklo dať. Toto by sa možno fakt šiklo dať. Toto by sa možno šiklo spraviť. S šutrom. Máme 3 kola, jo, máme 3 kola a šutra aj tak musím poslať sem dole. Shooter, ty pôjdeš dole, brácho. Shooter, ty pôjdeš dole a skúsiš to hacknúť ty. Pretože ten príjem 25 to robí permanentne, jo? To robí permanentne a to keby som dostal, aby to bolo úplne perfektózne. Že Triss, ty tu zostan zatiaľ. A vy ostatní dajte hliadky. Jo, ty sa presun sem. Preby. No, a idú nám posily. Idú nám posily, dámy a páni, let's go. Zvedaví, čo dobehne. Shieldbearera som tam videl. Takáto banda kokotov prišla. Okej, why the fuck not? Advent-truppen gesichtet. Netrafil, why? Odhalia Triss alebo nie? Nie, Triss zatiaľ vyzerá tak neodhalili, čo je vynikajúce. No a ja ich budem musieť zlikvidovať v tomto kole ideálne, jo. Granát tam dostrel nemám, ale keď sa trocha posuniem, tak ho budem mať. Odtiaľ to mám dostal s granátom, alebo nie? Nie, nemám. Ale keby som sa posunul... Nie, nie, nebudem mať, nebudem mať. Vyzerá to tak, že Tyson je v tomto kole mimo hry, bohužel. Merhi, ty si na tom ako? Ty máš dostrel na tamtoho mamrda, 74 na tohto mamrda a 74 na tohto mamrda.
Jo. Dobre, takže... Tuto máme našich dvoch granátometníkov, ktorí by to tam mohli docela solidne poriešiť. Máme jeden granát a tu máme koľko? Tu máme jeden granát. OK. To by sa dalo. To by sa docela solidne dalo, myslím si. Že v prvom rade ideme kam? Čakaj, tu to má jaký dostrel? Keby sa posunulo tých pár kociek sem, tam by mal dostrel, myslím, na obi dvoch. Mal by mať dostrel na obi dvoch, dúfam. Nechcem ho posielať ďalej. O, paráda, toto sme chceli. Takže teraz im obi dvom zrušíme zbroje plus kryty. Sajonara, biačas. Catch wrecked. Oh yeah. You like this, you son of a bitch. No, to by sme mali. Teraz Merhi má 99% na tohto. 100% na tohto. Tohto asi nezabije Merhi, to je problém. To je problém. Počkaj, Tyson, jak je na tom? Kto má ešte vlastne našu... Ježiš. Ja som kokot. Ja som kus kokota. Nevážne som, pretože... Oh, shit! OK, dobre, musíme spraviť toto. Ne, nemôžeme to spraviť. Ja som kus retarda. Elu spravil jednu veľkú chybu teraz. Uhádnete akú? Tá chyba bola to, že ja som zaútočil s Makuliusom a vždy toho, čo má do prdele návnadu, si treba nechať nakoniec. Piči. Ja teraz vlastne nemám použitie návnady. Takže ich musím zbombardovať tak či tak granátom. Týchto dvoch. Dobre, ten jeden zomre, ten druhý nezomre. Ale toho vie zabiť Merhi, toho druhého. Jo, jeden je mŕtvý. Ja to nebudem vedieť, granát, to je problém. To je problém, Merhi, ty brácho. Máš dostrel na tohto? Máš dostrel aj na tohto? Ale tuto má 100%. Tuto má 74%. Takže. Je tu ešte možnosť, že by sme do toho zapojili Tris. 61. Čo je toto? Pomocný protokol. S kým môžem zaútočiť ešte? S Tysonom? S Shooterom? To je ten najväčší problém, že Tyson do piču tam nedostrelí, ukáž? Ne. Tyson by dostrelil aspoň na toho jedného, to znamená na toho mecha by dostrelil. Tris, čo ty? Pošleme ťa tam a skúsiš rozjebať tohoto pána tu. Alebo flashbang. To je jedna z možností. Jebnúť im tam flashbang a oni sa z toho poserú. Ja fakt neviem. No, spravíme to takto. Zaútočíme s Merhim na 74. Poď. Trabo. Merhi si boh! OK, nie si až taký... Zapalil ho, takže je mŕtvý. Paráda, Merhi si boh. Oh, milujem ťa.
I like you, you little bitch. 88. Ideme blíže, aby ta šanca byla větší. Doufám, že bude teda větší. 96, pojď. Zap ho. Paráda, paráda. Dámy a páni, vyriešené jako páni. Vyriešené jako páni, skvelé. Tristy zostan zatiaľ na hliadke. A vy zvyšok zostanete na hliadke. Dobre, ten je mŕtvy. Like a bounce! Vynikajúco, vynikajúco. Som s vami spokojný, banda, je normálne. Pohoda jazz, brácho! Pohoda jazz, sme tu s týmto. No, vidíte, nemôže hackovať. Vidíte, nemôže to hackovať, aj keby silno chcel. Nemôže, aj keby silno chcel. Takže pošleme ho sem a bude musieť hackovať odtiaľto. No, bude musieť haxorzovať odtiaľto. A hacknout bednu. No, 98, let's go. To fakt skoro nevyšlo, to by ma mrdlo. Super, příjem z tohto regionu je zvýšen, bedna hacknutá, dámy a páni. Já si myslím, že ďalšia úspešná misia je skoro za nami. Menace 1-5, status confirmed. The charges are inactive and the package is secure. Eliminate any remaining hostiles near the AO. OK, vec je, kde sú ďalší remaining hostiles. Overwatch. Dáme tu overwatche teraz a poprebíjame zbrane. Back in. Overwatch. Jo, toto je taká overwatchová, toto je také overwatchové kolo. A mali by sme našu bandu dostať na nejaké podobné pozície, jo? Mali by sme našu bandu dostať, ale toto je dosť veľká mapa popravde. Mali by sme našu bandu dostať niekde, kde budú všetci pokope, aspoň trocha. No a tuto mi zmizol stále ten jeden archon, jo? Tuto mi niekde lieta ten jeden pochcaný archon. A neviem vôbec, kam išiel. A to ma strašne vytáča, že neviem, kam išiel. Takže ostatných asi popresúvame sem niekde k tejto budove, kde máme zatiaľ vyvýšené pozície. Jo, nech sa pekne krásne všetci vrátia, pretože náš objektív je hotový, jo, náš objektív je hotový. Takže teraz sa rýchlo povráciame z pesku. Fuck! Čo to bolo? Of course! Of fucking course. Čábariť, toto je zlé. Toto je zlé, toto je zlé, toto je kurva zlé, toto je kurva, kurva, kurva zlé, kurva, kurva, kurva zlé. Máme sériu. Jo, máme sériu, ale vieme s tou sériou zasiahnuť len jedného, čo je prúser. Granát, aký dostrel má granát, len potiaľ to, ale keby som sa presunul teoreticky sem. To by boli raz, dva, tri políčka. Ten granát by sa možno medzi nich vedel dostreliť. Potrebujem zlikvidovať tie zbroje dosť nutne. Posunieme ho až sem. Jo, posunieme ho až sem. Posunieme ho až sem, bohužiaľ teraz je shooter mimo hry, to je problém. Shooter je mimo hry. Teraz keď im tu spravíme takéto pekné prekvapkáníčko. Brý večer, páni! Surprise, motherfuckers! Takéto prekvapkáníčko, keď im tu spravíme devinu, aby som nepolil náhodou s myšou. Krása. Dobre, hadica je mŕtva. Archon je na tom docela na hovno. Plus zbroje sú dole zo všetkých. Vynikajúco. Teraz. OK, máme stále návnadu. Merhy, ty si na tom ako? Mohol by si tam Merhy dať... Na koho bude mať dostrel tu? Stále na tú hadicu. Tu.
na dvoch. Ale neviem, či... Teraz máme troška problém. Troška dosť problém. Ja by som sa potreboval zbaviť... Ne, budem musieť v tomto kole hodiť návnadu. 100%, že áno. Buď návnadu, alebo flashbang. Buď návnadu, alebo flash musí proste ísť v tomto kole. Na koho máme damage tu 1, na Archona máme 59. Poleptání kyselinou 1 až 3 průběžné poškození. Archonovi by to malo ubrat docela dost. Takže. Kam s vami kurňa fix, kam s vami? Sem, ne. No prdele. Do tej hadice strieľať nemusím, jo? To mi je jasné, že do tej hadice strieľať nemusím. Asi ho presuneme sem, Lemberghyho. Zatiaľ. Máme overwatch pištolou. Zelosumák. Hadica chcípne. Ale chcel by som, aby chcípol teoreticky aj ešte ten Archon. Dobre, takže holotargeting brácho na Archona. Skús mu ubrať, čo sa dá. Paráda, sice len škrábnutí, ale je tam holotargeting a to je hlavné. A možno, že ten krypel umre v ďalšom kole na kyselinu, čo ja viem. Hlavný je ale ten holotargeting, jo. A teraz s kým môžem útočiť? Dobre, 1, 2, 3, 4 máme preč, takže... Ideme sem dať Bakuliusa. No a čo s tebou, Triss, čo s tebou? Keď pôjde sem, mala by si mať... Jo, síce sa odhalíš, ale to ma nezaujíma teraz. To ma nezaujíma. Odhalenie, takže... 82 na toho Archona. Vyskúšame to. Keby si ho dala dole síce, tak by to bolo úplne perfektné. Nedala. Nevadí. To sa spraví. Dúfam. No a teraz proste návnada, jo. Není o čom. Tu mrdneme rovno návnadu medzi nich. Ideálne niekde, kde není kyselina. Dobre, hadica je dole. Poleptanie kyselinou, to bolo pomerne jasné, že sa stane. No a máme tam dvoch, ak mi nedajú návnadu dole... Počkať! Hoď! Yes! Shooter! Super, skvelá práca! Jo, videl som to, vynikajúca práca, brácho. Imunní voči čomu? Jo, teraz spraví badabum okolo seba. Jebnutý idiot. No a v tomto kole ho musíme dať dole, jo? V tomto kole ho bezprostredne musíme dať bez akýchkoľvek výnimiek ho musíme dať dole. To znamená, že... Koľko vlastne nepriateľov som zabil? Ja ani neviem. To znamená, že Triss, ty máš koľko percentu šancu teraz na toho kokota? 78. Ale keď ti dáme holotargeting, a môžeš mať tú šancu o mnoho väčšiu, ukáž? 76. Ale my potrebujeme... Počkať, vlastne nie, holotargeting teraz... On zomre ešte. On zomre a holotargeting... Nie, musíme ho dať dole... Musíme ho dať dole úplne teraz. To znamená, že... Holotargeting teraz nebude ideálna vec až v ďalšom kole. Jo. Takže minimálne tohto a tri si musíme nechať na ďalšie kolo. Jo, a ideálne by bolo, keď sme si na ďalšie kolo nechali ešte aj Merhyho. Takže, koľko percentka? 67. Koľko percentka? Oh shit, prebiť zdarma. Počkať. Jo. Chvála Bohu, že som si dal to auto nabíjanie. Ukáž, koľko percentka? 88. Ale keby sme išli blíže... Tam by sme mali 94, čo je už docela solidné, myslím si. Takže poď.
Sedmička, OK, OK, to je docela solidné poškodenie, môže byť. No, teraz potrebujeme, aby ho trafil niekto ďalší ideálne. Mary, ty si na tom ako teraz? Bleskové ruce mu nevieš dať, ne, nevieš, ale... 100% ho zabijeme s týmto 100% zabijeme. Čo by Mary mu malo teoreticky dať ďalšie kolo? Alebo minimálne napresuť ďalšie kolo. Jo, ideme na to. Dobre, ten je dole. Teraz sa oživí, pravda, že ako to má vo zvyku. No, Mary má smrť z výšky, to mi ale moc nepomôže teraz. Takže Mary jediné Overwatch. A teraz ide to najdôležitejšie. Teraz ide to najdôležitejšie, dámy a páni. V prvom rade dash kulek, to znamená 100% šanca plus holo targeting. Počka, koľko má percentu šancu normálne? 87 minút. Nebudem to riskovať. Dash kulek je teraz dôležitý. Ja fakt neplánujem na to retard druhé kolo. Krása. Dobre, holo targeting. No a teraz ho skúsime ho zabiť s Tysonom. Pretože Tyson, jestli ho zabije, tak by mohol dostať nejaké to povýšenie. Jestli to nevyjde, tak bude to na Tris. Krása, krása, Tyson, vynikajúca robotka. Vynikajúca robotka. Oh yeah. Status confirmed. All hostiles are down and the area is secure. Status confirmed. Mission accomplished. Totálne víťazstvo. 15 nepriateľov zlikvidovaných. Získajte predmet splneno. Plus sme získali navyše zliatiny. Plus sme získali navyše zvýšený bonus regiónu. Pičovina je tu, šéf. Haha. OK. Na zdravie. Ja v tejto hre začínam byť proste aj po dvoch týždňoch kurva profesionál. Dva týždne som túto hru nehral. A aj tak je to v pohode. Maximálne v pohode. Operácia Mountain Strike. Splnená. Všetci sú happy a navyše túto náš černý brácho získal povýšenie. Čo by malo byť maximálne povýšenie a ja som zvedavý, aké skilly bude mať na najvyššom leveli. Ale on to, ty vole, ale v tej zbroji, jak vyzerá, ja všetkým heavycom dám asi túto zbroj. Ale vedzem, kto mi potom bude nosiť návnady. Nevím. Shit. Jo, no táto zbroj není od veci, ale kto mi bude nosiť návnady? Tak, dámy a páni, páni a dámy, poďme sa pozrieť na to povýšenie. Jo, absolútne, tuším, čo sa práve stalo, totálne sme ich zrektili. Povýšenie. Čo tu máme? Smršť kulek vystrelí na všechny jednotky v kuželu. Navíc môže zasáhnout nebo zničit více nepřítel nebo věcí. Spotřebuje velké množství munície. Wait a second, what? Smršť kulek spotřebuje 3 náboje, nabíjí se 5 kol. Smršť kulek udělí standardní poškodení každému nepříteli a může poškodit alebo zničit náhodné věci v kuželu. Takže tu bude asi něco jak ty snajperské, akurát, že nebude to jako Overwatch, ale automaticky hned zaútočí, jo? Ach, správně chápem. Ty pičo, to by bylo docela drsné. Dobré, a čo máme druhé? Průstřel. Průstřel dává kritické poškození a zajistuje, že cíl obdrží dalších plus 3 poškození ke každému útoku v budoucnu. Průstřel spotřebuje 3 náboje a nabíje se 3 kol. Prostřelené jednotky dostávají další 3 poškození každým útokem. Každým útokem každého skupině? Tak ty myslíš, každým útokem každého skupině? Tak to je OP jak prasa. Průstřel dává kritické poškození a zajistuje, že cíl obdrží dalších plus 3 poškození.
Nabíjí sa 3 kola. To znie kurva dobre. To znie kurva dobre. Pretože 3 poškodenia navyše je veľa. Toto by bolo proste na niektorých nepriateľov by toto bolo úplne že excelentné. Hlavne na tých ťažkých nepriateľov, jo? Jdeme ten průstřel s ním. Alebo smrš kulek. Zas ta smrš kulek na druhou stranu. To je AOEčko jak prasa, že jo? Takže... Ideme asi na toto. Tu ten průstřel dáme našim ďalším dvom heavykom, ale tu ideme tuto smrš guliek asi. Povedal by som. Jo. Ideme tu smrš kulek, tuto. Čo to tu máme? Laserový zameriavač, pokročilá hlaveň. Skvelá obratnosť, miliarda vecí adventu, mimozemské slitiny navyše. Dámy a páni, ja som kurňa fix spokojný. A pitva Gatekeepera, naše meženie tejto zvláštnej kulovité formy naznačuje veľkou psionickou silu. Možná by sa mohla rovnať i se staršími samotnými. Možná budeme moci nieco použiť pro naše vybavení. Excellent work, Commander. Your efforts continue to bolster the resistance movement across the globe. Z toho sem informácií je skvelé. Takže dámy a páni, ja si myslím, že perfektózo. A uvidíme sa v ďalšej epizóde. Majte sa.